Ja rád tak hovorím, ako človek má dve oči. Ja tiež mám dve domove. Je to Afganistan a Slovenskou republiku. Len 18-ročný Zahir-Jan Zaher k nám prišiel v roku 1988 študovať. Československo si sám vybral. Na základe toho, že niekedy z mojej rodiny niekto študoval v Československu v Ostrave, a on mi doporučil, že by som išiel do Československa. A okrem toho, Česi aj Slováci žili aj pracovali v tej istej provincii, kde som ja sa narodil. Oni tam bývali a pracovali. Tak trošku mi to zaujalo, že ja by som išiel do Československa. Aj keď v Afganistane bol v tom období relatívny pokoj, Československo bola pre neho veľká zmena, najmä kultúrna. Odlišné aj kultúrne, aj ten jazyk je veľmi podstatný. Človek, keď nevie nejaké jazyky, ide do cudzej krajiny, to nie je ľahko. A okrem toho, keď nemáte tu niekoho z rodiny, nejaké problémy, keď vznikne, že kto by vám pomohol. No, nebolo to ľahko. Tých starších krajín, ktorí tu už roky predtým prišli, ako bývali, videli ten jazyk, keď sme naozaj niečo potrebovali, keď sme išli ku doktorovi. Jeden z nich s nami išiel, aby prekladal ten jazyk pre nás, ako by nám pomohol. Tak sme postupne už aj my zvykli. Prvé slovo, ktoré sa na Slovensku naučil, bolo čau. Slovenský jazyk, hlavne tá gramatika, to nie je ľahký jazyk. Určite pre cudzincov veľmi ťažké jazyky. Ale dá sa naučiť, dá sa komunikovať, dá sa rozprávať s ľuďmi. Ak chceme žiť, musíme sa naučiť ten jazyk poprvom. Každému hovorím, ktorý chcete žiť tu, treba vidieť svoje právo, povinnosti a základné, aby ten jazyk človek sa naučil. Bez toho jazyka človek nevie ani integrovať do tej spoločnosti, kde žijeme. A okrem toho, keby sme chceli zamestnať niekde, určite ten jazyk je potrebný, aby človek sa naučil. A okrem toho by som hovoril, že už väčšina z nás, ktorí už dlho tu žijeme, máme občianstvo Slovenskej republiky. Ja by som povedal, ja by som sa hanbil, keby som niekam išiel a niekto sa ma pýta po slovensky a neviem ten jazyk. Každý, kto žije ďaleko od svojho domova, prekonáva svoj homesick inak. Zahir-Jan Zaher nachádzal svoj pokoj a rovnováhu vďaka športu. Mňa bavil jeden šport, ktorý sa nazýva taekwondo. A to som už aj trénoval, aj cvičil aj v Afganistane. Keď som prišiel to taekwondo ITF, to na Slovensku nebolo. V Čechách to bolo už ako. No a som stretol s jedným majstrom korejským aj v Čechách v Prahe na jednej exhibície. A potom trošku som začal s ním aj trénovať. A postupne jeden zo zakladateľom tohto bojového umenia taekwondo na Slovensku som aj ja, aj moji traja krajanci tiež, ktorí tu zakladali v týchto rokoch, čo sme prišli tu. Na východnom Slovensku založil školu bojových umení Pamír. Rozšírila sa do niekoľkých miest a mala stovky žiakov. V roku 1996 z majstrovstva Európy z Varšavy sme donesli prvú historickú bronzovú medailu pre Slovenskú republiku, pre slovenský národ. Vtedy, keď vyhlásili a pustili v Varšave v obrovskom veľké športové hale to hymnu Slovenskej republiky a tá vlajka, ktoré tam pustili, fakt, ja som bol aj šťastný, aj hrdý. Aj tí žiaci, ktorí so mne boli tam, úplne všetci skoro plakali, ale perfektne to bolo. Sme aspoň niečo dokázali pre Slovenskú republiku. Teraz trénujem a cvičím iba kvôli svojej kondície a svoje zdravie. A šport mi to baví naďalej a budem tomu venovať dovtedy, keď zdravie mi dovolí. Zahir-Jan Zaher vyštudoval geoinformatiku na Baníckej fakulte v Košiciach. Pokračoval aj v doktorandskom štúdiu. Napriek tomu sa baníctvu nevenuje. Plány som mal, a keď skončím vysokú školu, určite sa vrátim do Afganistánu, aby som tam pokračoval aj pracovať vo svojom odbore.
Jak náhle som skončil školu, vtedy situácia tam sa zmenila. Už bola iná vláda, občianská vojna začala. A na Slovensku tiež väčšina baníctv sa zatvárali, ako ložiska sa zatvárali. Nebolo už práca, nie iba pre mňa, aj moji spolužiaci, ktorí študovali, ani pre nich nebola tu práca. Som začal podnikať a potom neskôršie som začal študovať právo. K štúdiu na právnickej fakulte ho priviedli viaceré okolnosti. Mnohokrát pomáhal riešiť problémy svojich krajanov, spolupracoval s afgánskym veľvyslanectvom v Prahe, ale aj s niekoľkými mimovládnymi organizáciami zaoberajúcimi sa migráciou z tretích krajín. A na základe toho som potom aj sa rozhodol, že idem študovať to právo. Možno tým smerom viac by som pomohol. Cudzinci, ktorí tu žijú a na Slovensku, to je jednoznačne, im treba pomôcť. Oni sami nevedia, čo majú právo a čo je ich povinnosti. A vidím, ako na nich, ja keď stretávam s tými cudzincami, ktorí tu žijú, alebo tých Afgánci, ktorí emigrovali a žijú tu na Slovensku. Ak potrebujú nejaké pomoc, oni sa obrátia ko mne, poradím im, čo treba urobiť, aby ste mohli mať v budúcnosti dobrý život, aby ste mohli tu žiť a vidieť, že akým spôsobom by ste mohli zariadiť svoj život. Čo môžeme aj z právnického hľadiska im pomôžeme, aj z ľudského hľadiska im pomôžeme. Cudzinci si však môžu v mnohom pomôcť aj sami, napríklad tým, že sa nebudú izolovať. Každý cudzinec má na to právo, každý človek na to má právo, že by mal svoju kultúru, svoje náboženstvo, svoje zvyky, svoje tradície, aby dodržavali. Z toho pohľadu každý má právo, každý by má dodržavať. A okrem toho, ja by som doporučil, aj by som hovoril, že ako pri tých cudzincov, že stále treba sa zapojiť do tých spoločností, do tých krajín, kde žijeme, aby sme mali aj medzi Slovákmi, aby sme žili a ich získavať ku sebe, aby sme trošku mešali, ako by som hovoril trošku, aby sme viac aj od nich sa naučili, my ich naučiť, tak ten priateľský vzťah by stále mali fungovať. Neuzavrieť iba do jednej komunity a ostať. Pre budúcnosť, pre ďalšie generácie by som povedal, že tu viac komplikuje život, ako keby sme boli otvorení. Najotvorenejšia je najmladšia generácia, na ňu sa treba zamerať. Teraz momentálne aj prenášam ako v Bratislave, aj prenášam v Českej republike v meste Stražnice, tam prenášam ako multikulturalizmus. A to isté, keď chodím do Kabulu, do Afganistánu, tam na právnickej fakulte tiež prenášam. A tam mladá generácia postupne si myslím, že obrovské veľké potenciály v svete, že by mohli dokázať aj v svete aj mier, pokoj, demokracia a právo. Afgánci sú veľmi hrdý národ. Ak raz dajú slovo, môžete sa spoľahnúť, že urobia všetko preto, aby ho dodržali. My, keď sme odchádzali z Afganistánu, vtedy sme podpísali taký sľub krajinu, ktoré my, keď ideme do zahraničia študovať, určite sa vrátime naspäť. V roku 2008 Zahir Jan Zaher a skupina jeho priateľov založili občianske združenie VAPO, Svetovú organizáciu afgánskych odborníkov. Diskutovali sme, ako spôsobom pomôcť Afganistánu. Počas nespočetných vojenských konfliktov opustila Afganistan jeho intelektuálna elita. Cieľom VAPO je vyzývať Afgáncov na celom svete, aby sa vrátili a svojim rozumom a schopnosťami pomohli postaviť krajinu na nohy. Tisícovky sa vrátili, tak ako po 68 Slováci v tej dobe, keď emigrovali do Spojených štátov, do iných západnej krajiny. Tiež po niekoľkých rokoch sa vrátili naspäť, ale v srdci má stále to isté, že tu som sa narodil, to je moja krajina, chcem sa vrátiť, chcem pomôcť krajinu. Tak isté aj Afgánci majú tiež, určite v srdci majú tiež, že sa vrátiť do Afganistánu a pomôcť svojej krajinu. Prednedávnom bola slávnostne uvedená do života kniha Afganistan, História, boje, prežitie. Jej autorom je Zahir Jan Zaher. Skoro 2 roky som tomu venoval. A v tej knihe sú také informácie, ktoré naozaj médiá nikdy nedávajú. Tá kniha viac dáva informácie Slovákov, ktoré by videli, že krajina potrebuje a krajina je taká krajina, že v budúcnosti možno bude aj Slováci tam chodívať ako turisti.
Dva svety Zahira Jana Zahera sa odzrkadľujú aj v jeho publikačných plánoch. Kniha o Afganistane pre Slovákov je na svete. Aká bude ďalšia? Tak by som rád bol, keby som dokázal aj písať po afgánskom jazykom o Slovenskej republike. Mám v pláne určite niekedy, keď sa mi podarí, chcel by som napísať po persky alebo po paštunské, aby som mohol aj Afgáncov darovať tú knihu, ktoré by videli aj informácie o Slovenskej republike. A čo by zo Slovenska exportoval do Afganistanu a naopak? Slovenská republika je ako právny a demokratický štát. A tak istý by sme chceli, aj v Afganistane bolo ako taký. Afganistan by mal byť právny a demokratickým štátom. A tie rodinné vzťahy, priateľské vzťahy, ktoré sú v Afganistane, a toto by sme prijali, aby na Slovensku takto fungovalo a takto by bolo. Každý človek by mal nechať po sebe niečo. To znamená, že keď raz človek sa narodil, raz aj skončí. A medzi tým by mal mať človek už niečo nechať po tej ceste. Že keď niekto prechádza, príde tu, aby z toho niečo sa naučil, z toho niečo vidieť. A aj tie skúsenosti, ktoré my horšie žijeme, z toho lepšie im nechať, že my sme už prežili to najhoršie, ale už to najlepšie pre vás prajem.